Taká častá otázka na každého človeka je, že čo vám robí v živote radosť. No a mne robí v živote radosť to, keď tu prídem a vidím toto. A vidím telocvičňu plnú detí, ktoré majú radosť k pohybu, ktorí sa chcú hýbať, a vidím mladých, ktorí nedržia telefón, ale ktorí držia hrazdu. No krásne. To bolo pekné. Dobre si to dala. Vieš, že na jednej ruke? Tuto máme jednu našu členku, veľmi šikovnú. Wow, super, na jednej ruke, krásna. Pán tréner, vám tiež toto robí takú radosť ako mne, keď vidíte na duši? Mne to robí ešte väčšiu radosť ako tým deťom, pretože vidím, že tieto deti sami od seba chcú. A to je to najväčšie gro toho športu. Takže ja si nemôžem pomôcť, ale ja mám neskutočnú radosť, keď to tu vidím. To je vec, ktorú budujeme niekoľko rokov a ktorá sa podarila vybudovať vďaka našim spoločným úspechom, či už súťažným, ale hlavne sa to podarilo vybudovať s takouto láskou, ktorú máme k pohybu a ktorú máme k tomu motivovať mladých, hlavne mladých.